Oheň kolo 14 hodín vybuchnul na tak volanej Bujačej dolíny, ktorá še presciera medzi 4 uličkami: Srímsky front, Rusínsku, Robotnícku i Leninovú. Presuchý nad i mocný vítor švydko še prešíril na celú dolínu, ta členy dobrodzečného ohňohasného družstva Ruský Kerestur švydko reagovali i na terén vyšli so 2 ohňohasnými kamionami. Думам, že takto garov chábal to už zase tretí oheň, to teraz každý zimný otprilike máme gar, še vysype, na suché vytrik zaduje. Najväčšie toto, že, lebo najhoršie, že nie, ľudia nepoštujú, že 24 hodiny da stojí gar u metalnej posudi, vec od deška vysypa, troška vysypal do doliny, veselýšie úsloví, še lapelo, to nám už neperšírať bolo i hnoju, a za 48 roky, a do 20 raz také bolo to. Slava Bohu, ani jedno byste še nelapelo, bo sme še rasporedili dobre, bo otprilike známe terén, že tu i ľudia tady žijú. Tam sme še na vreme sme še rasporedili, že kde by mohlo byť. Sme ochabeli, že naj toto sorry do kraja, už keď troška ozapáľal, tá naj sorry. I popri toho, že kolo dolíny jest veľa obíscej zahrady, materiálnej škody i pokaličených na šťastie nebolo.